Čaute, idem ja skočiť o 6 schodov rozbehom, takže mám ísť prvý môj bratanec, ale idem ja. No tak idem na to. Idem skočiť, bo nemám nejakého kamaráta. No tak, poprvé si poskúšaj v kuse po 1, 2, 3, 4, 5, 6. OK? No tak, ja chceš ťahať ťa srdcem, normálne skočíš tak, ťahať ťa srdce, ty to máš veľké výšky, ale to dodáš. No tak, poprvé ja som tu, ale nebudete ma vidieť, tak pardon, ale nemám nikoho kamerovať mňa. Pozrite, tu som, pri mojej bedne, teraz idem, 3, 4, hry, takto sa rozbehnem a nevadí, troška som spadol, stalo sa mi dačo, ale nevadí, mňa to vôbec neboli, pozerajte, mňa to vôbec neboli, tak no tak prišiel môj kamarát. Tu je môj kamarát, bratanec tiež, ale môžem ho zakamerovať, alebo on mňa. Rozbehom, naspäť. Poprvé si vieš, jak spravíte, len to je jednoduché. Pozor, tady môžeš ísť ďalej. A tu je jeho nevlastný bratanec už prišiel. Hej! Už tá troška vidno. A takto zomreš. Za 3 dní. Tu ide môj kamarát, bratanec nevlastný, ale ide skočiť o 6 schodov ako ja. No poď, Miško. Tak skočil, že čo, až ani nespadol. A teraz ide môj bratanec, čo je vlastný. Nemôžeme ísť rozbehom? Nie jedno. Pozrite sa. Neviem, čo má... Rýchlo. Troška ma fez ma ťahať srdce. Idem mu skočiť. 3, 4, skočím. Nič sa mi nestalo. Troška ma boli noha, za čo som si urobil nohu.